Tu budujeme Novobánsky skatepark. Ahojte priatelia, práve teraz za mnou chlapi zo stavebnej firmy Mon Design sa starajú o tento nový betón, ktorý sme v spolupráci s nimi a s mestom Nová Baňa financovali a vytvorili. Toto ešte pred 3 rokmi bolo chátrajúce ihrisko bez akéhokoľvek využitia. Vďaka dobrovoľníkom z Novej Bane sme ako občianske združenie spolu navzájom investovali 600 hodín usilovných prác, aby toto miesto mohlo opäť slúžiť mladým ľuďom. Po 3 rokoch voľného jazdenia vzniká profesionálne športovisko. Nový povrch máme hotový. V októbri za spolupráci s mestom meníme pletivo. A to najdôležitejšie, potrebujeme zrekonštruovať tieto jazdné prvky. Zároveň doplníme ďalšie k úplnému dokončeniu. Povrch betónu špeciálne ošetríme tak, aby vydržal pevný aj pre ďalšie generácie. Aby sa to celé podarilo a tento skatepark mohol slúžiť ľuďom, potrebujeme posledných 3000 eur. Preto sme pre vás pripravili cez platformu Donio verejnú zbierku. Budeme veľmi vďační za každý jeden váš príspevok a veríme, že kúsok po kúsku tento skatepark vybudujeme spolu navzájom pre nás všetkých.